Aj núka je. Aj my tu vo friti. A poviete nám niečo k tým zajacom? Čo to je za rasa? Burgundské. Kušťok vecej. Vecej. Hej. Vy ste majiteľ alebo chovateľ, alebo... Chovateľ. Tak nám povedzte niečo. Tak chovám burgundské, belgické. Tieto sú burgundské, áno? Toto sú burgundské. Toto sú burgundské. Áno. A tieto sú belgické. To belgický, matka je belgická a otec je nemecký strakací. Ja totiž o zajacoch nič neviem, viete? Ako sa voláš? Vicky Rohačová, bývam v Nižnom Rušove. A Vikinka, čo to máš za zajace tu na? To sú zajačiky, ktoré sa chovajú na mäsku. Aby vám to neušlo. Všetci sú samce. Pomaličky. Áno. A krmíme ich zrnom, travičkou. A máš rada takéto zajace, najmä ich starostlivosť? Áno. Super. Tak, toto bola Vikinka s ockom z Nižného Hrušova. Dobre som počula, že? Tak a ešte raz. Pozdrav mojich divákov. Čau. A čo tam máte? Pozorujte, jo, skáču. Chceli by ísť vonže. Tam dalej je také starý, keď tak Čo tu nám máte k ponuke? To sú sliepky. Toto sú nejaké malé. Niflérka trojfarebná. To ja toto nepoznám. Môžete nám povedať kľudne. Toto máte tu? Niflérka trojfarebná. Áno, toto? Potom sú... Ja čelaj, bielé, plinutka biela. Plinutka biela. Toto sú holubky. Anglický horvaliak. To sú poštové? Ne, anglický horvaliak. Kalifornské zajace. A toto sú? Holubok diamantový. To máte komplet rodinu? Alebo to sú len samci? To sú dve samičky samec. Aha. Toto je Uha. belgický obor. Tak sa volá belgický obor? Áno, toto. No to je... Čo to váži? Taký dobrý 8 kg minimálne. A to je na ďalší chov, alebo? Môžu ísť na ďalší Hej. chovoj. A toto? To je samec a toto je samica. Aha, čiže pár. Pár. A tu sú... Poštové holuby Áno. aj kinga. King americký. Tak nemáte chodiť, máte tam byť. Aj za ucho. Poďme pekať. Pomôžeme. No. Nemáte posílky samské si na to? Nikomu už nechceli, jeden ešte v Nemecku, jeden prišiel včera z Nemecka,